Nachádzame sa v Hengeri, v Action Sport Academy, kde je dnešná výstava mojich fotiek. Je tu 12 naozaj skvelých printov, na ktoré by som vás chcel pozvať, aby ste sa prišli pozrieť, pretože verím, že to stojí za to. Oh, this you crazy mother... Vďaka CV a Fotolabu. A tu môžete vidieť 12 fotiek galerie printu. Fotky sú štúdiové, ide o nejaké kreatívne svietenia a kampaňovo portrétne štýly a tak ďalej. A je tu teda 12 fotiek plus jedna knižka, kde je teda samozrejme viacej vecí. Ide o veľmi zaujímavú tlač, kedy sa tlačí priamo na hliník a zalieva sa to do skla, kedy tie farby vystrelili naozaj takým spôsobom, že to vyzerá ako na LCD displeji, takže stojí to za to si to pozrieť. Naozaj ďakujem za tento priestor. Máme tu ľudí, ktorí sú na fotkách, ako Lucia Sládečková alebo Chalani z Nerieš. Niektorí sa nemohli dostaviť, ale takisto ako ich, tak aj vás pozývam. Verím, že sa na ne prídete pozrieť. Bude to tu ešte nejaký čas, sú tu zaujímaví ľudia a príbehy, takže nech sa páči.